Dobrý deň, dámy a páni, vítajte na tlačovej konferencii strany Hlas sociálna demokracia. K aktuálnej politickej situácii sa vyjadri, vyjadri predseda, pán Peter Pellegrini. Dobrý deň, dámy a páni. Samozrejme, že sa dnes budeme venovať aj konkrétnym problémom, ktorým čelí Slovenská republika, ale na úvod mi nedá, aby som sa nedotkol dnešného ranného incidentu, ktorý už naozaj prekročil všetky normálne hranice a musím sa k nemu vyjadriť. Dnes sme na tlačovej konferencii inej politickej strany, ktorá sa konala pred úradom vlády, boli svetkami toho, ako ju prišiel s vlastným vozidlom špeciálne upraveným narúšať bývalý predseda vlády Slovenskej republiky. Ešte raz opakujem, tlačovú konferenciu inej politickej strany dnes prišiel narušiť bývalý predseda vlády Slovenskej republiky, nemenujem už jeho ďalšie funkcie, ministerské a člena vlády. Dámy a páni, neviem si predstaviť, civilizovanú krajinu na západ od nás, kde by niečo takéto v bežne v spoločnosti a už vôbec v volebnej kampanii sa odohrávalo. Neviem si vyjaviť dnes žiadného bývalého predsedu vlády, ktorý by takto chodil s ampliónom vykríkovať a narúšať politickú aktivitu inej politickej strany, hoď sám o sebe pred štyrmi alebo rokmi predtým, tým, ako on nastúpil do vlády, kritizoval takýto spôsob narušenia politických aktivít. Dámy a páni, je to neskutočne ponižujúce, je to neskutočne nedôstojné a ja ako občan Slovenskej republiky som sa naozaj hambil, že takýto človek stál jeden celý rok na čele Slovenskej republiky a reprezentoval ju doma aj v zahraničí. Tento človek mal 3,5 roka neobmedzenú moc v tomto štáte. Bol predsedom a je predsedom, bol predsedom najsilnejšej politickej strany vládnej koalície, ktorá mala ústavnú väčšinu s viac ako 90 poslancami a mohol robiť všetko a opraviť a napraviť všetko, čo len chcel počas tých svojich 3,5 roka, pretože nebol iba premiérom, ale aj ministrom financií a sedel na štátnej kase. Mohol splniť všetky svoje predvolebné sluby, ktoré ľuďom dal, ale nakoniec neurobil nič. A tá prázdnota sa ukázala aj dnes v prenose, kedy mu zostal do ruky len megafón a vykríkovanie urážanie a narúšanie politickej práce, štandardnej politickej práce inej politickej strany. Jednoducho, vulgárne výrazy a deštrukcia, to je jediná politika, ktorú opäť potvrdzuje, že vie robiť Igor Matovič. Nič konštruktívne do slovenskej politiky nevie priniesť a dnešný incident potvrdzuje, že nevie ponúknuť nejaký obraz a víziu budúcnosti Slovenskej republiky. Je to len politický cirkus v priamom prenose, prešpikovaný urážkami, ale čo najhoršie, Sklzol už aj k fyzickým incidentom. Tu musím povedať, a vidíte to na tom obrázku, ktorý je za mnou ilustračne, že sa nám dnes v priamom prenose byli bývalý premiér Slovenskej republiky a bývalý vicepremiér Slovenskej republiky, ktorý bol zároveň ministrom vnútra. Dámy a páni, takto sme sa dostali, že sa bývali dvaja členovia vlády Slovenskej republiky v priamom prenose bijú. Jednoducho je to niečo nepripustné a niečo, čo ja musím politike odmietnúť. Ak už má takto vyzerať politická kampaň pred voľbami, tak to zásadne musíme odmietnúť, pretože Slovensko má úplne iné problémy. A ja si nedokážem predstaviť, že o tomto by mala byť ešte nasledujúcich 16 dní predvolebná kampaň. Predvolebná kampaň musí byť o tom, čo reálne trápi Slovenky a Slovákov, to, čo trápi túto republiku. Riešenie vážnych problémov a nie bytie sa v priamom prenose rany pesťou, kopance z jednej strany, peste z druhej strany, trhanie sa jeden druhého z auta von do auta dnu, jednoducho niečo, čo fakt som už dávno nevidel a hambím sa, že tohoto som sa musel na Slovensku dožiť. Pretože toto je niečo, čo do slovenskej politiky nikdy nemalo patriť. A mám vážne obavy, že bulvarizáciou a vulgarizáciou slovenskej politiky, ktorej pôvodcom je inak Igor Matovič, nám hrubne tá politika a že už sa okrem tých vulgárnych, verbálnych nadávok a urážok nakoniec pristúpilo aj k potičkám fyzickým. Nikdy som si nemyslel, že sa budem v priamom prenose v televízii Slovenskej republiky pozerať na zábery, ktoré som predtým videl iba zo záberov z nejakých rozvojových krajín alebo krajín, ktoré nemajú s demokraciou nič spoločné, kde sa politici takto obtlkajú a tlčú. Chcem povedať veľmi jasne, že hlas nebude na takýto politický cirkus nikdy odpovedať ani násilím ani nejakým fyzickým útokom a nebudeme nikdy podporovať a prehlbovať to rozdelenie národa, ktoré v dnešnej spoločnosti panuje. Dámy a páni, premiérom som sa stal v obrovsky komplikovanom období v roku 2018 po vražde novinára a jeho priateľky, kedy bolo napätie spoločnosti cítiť a dalo sa krájať. A jednou z mojich troch priorít bolo upokojiť situáciu na Slovensku a dovieť Slovensko v pokoji a miery k normálnym parlamentným voľbám. Zároveň som si ako prioritu dal vrátiť pošramotené renomé Slovenska v zahraničí do poriadku. Oby dve tieto priority, vrátanie chytenia páchateľov tohto hrozného činu ako tretej priority sa mi podarilo splniť. A podarilo sa mi tú situáciu upokojiť a tých ľudí jednoducho aspoň ako tak zjednotiť a nakoniec ich pozbudiť, aby rozmýšľali o tom, čo ďalej so Slovenskom. Dnes je tá situácia ešte horšia. Národ je rozdelený možno ešte intenzívnejšie ako v roku 2018. Vytvoril si medzi sebou obrovské bariéry a bude to jedna z najväčších víziev pre novú vládu. Okrem ekonomických, sociálnych a iných problémov tejto krajiny vyriešiť aj toto obrovské napätie slovenskej spoločnosti, ktoré naozaj dosiahlo už úroveň, kedy sa nám tu dva politické tábory a dvaja vysokí predstavitelia dvoch politických strán mlátia, fyzicky sa napadajú v priamom prenose. Je mi to veľmi ľúto, keď sa musím dnes pozerať na takýto rozpoltený slovenský národ, na takúto rozpoltenú spoločnosť. A ešte viac ľúto mi je, ak sa objavia ešte aj akoby slova pozbudenia, že si mohli dotyční naložiť ešte viac, alebo sa bude časť spoločnosti z toho aj tešiť a nedaj Bože e, aj zabávať. Máme pošramotené aj medzinárodné renomé, pretože tieto obrázky obleteli už ráno, blesku rýchle svetové médiá a ľudia sa naozaj pozerajú a čudujú, čo sa to na Slovensku pred voľbami deje a zažívame znovu aj medzinárodnú hambu. Chcem povedať, že od svojho vzniku je strana hlas sociálna demokracia jednou pokojnou silou, ktorej hlavnou prioritou je človek, jeho dôstojný život od narodenia až po dôstojnú starobu. Jednoducho súdržnosť a zjednotenie národa sú pre nás prioritou a hlas chce až do posledného dňa volebnej kampane, ale aj potom následne pokračovať vo svojej politike rozvážnej, kultivovanej politike, ktorá má za cieľ ľudí spájať, ktorá má ich pozbudzovať k súdržnosti, ktorá má postupne obrusovať tie hrany napätia, ktoré sa nám tu zase za posledné roky nahonobili. Pretože ak pôjdeme do týchto ťažkých a burlivých vôd s takto rozpolteným národom a nejednotnou spoločnosťou, Slovensko nečaká nič dobré. Hlas odmieta takéto prejavy násilia, hoď je volebná kampáňa, hoď sú emócie vyšpičkované akokoľvek, nikdy nebudeme odpovedať na takéto aktivity násilím a už vôbec nie nejakými fyzickými útokmi jeden na druhého, pretože tohto rozoštvávania a rozdeľovania Slovenska už stačilo a ja s mojimi kolegami budeme do poslednej chvíľky vyzývať ľudí na pokoj, a budeme sa svojou pokojnou, rozvážnou a kľudnou politikou snažiť túto situáciu zmierniť najviac, ako sa len dá. To je naša misia, to je naše poslanie, ja som presvedčený a potvrdzuje mi to ešte viac aj tento dnešný incident, že len silný výsledok hlasu sociálna demokracia rozvážnej a pokojnej politickej strany, len silný výsledok tejto politickej strany vie garantovať budúcu stabilitu a pokoj v akejkoľvek vládnej koalície, nech by už vznikla z akýchkoľvek strán. Silná a výrazná sila od ľudí a silný mandát od ľudí pre stranu hlas garantuje v budúcnosti stabilnú a pokojnú vládnu koalíciu. Takú, ktorá ak by vznikla z nejakých strán, nedovolí hlas vrátiť chyby minulosti alebo staré praktiky, ktoré už nepatria do novodobej histórie Slovenska, späť do života. A na druhej strane sila hlasu, ktorá zabráni, aby tu zase nejaká iná koalícia mohla robiť zo Slovenska hokusy, pokusy a učiť sa, ako sa táto krajina riadi. V tom je naša sila, pokoj, kľud, rozvaha a ukazujú aj dnešné udalosti, že tá naša politika pokoja a slušnosti je správna a že slušnosť neznamená slabosť, ale vieme byť aj rázni, ale vždy v miere slušného správania. Dámy a páni, ako som povedal, tento incident a tento štýl politiky nemôže byť predmetom politického súboja ani predmetom politickej kampane, pretože Slovensko má vážne problémy a ja sa stále budem držať tej najaktuálnejšej a to je migračná kríza, ktorej Slovensko zase po niekoľkých rokoch čelí. Veľmi pozorne som si dnes vypočul policajného prezidenta na tlačovej konferencii. Dúfajúc, že sa teda dozviem, tak ako občania Slovenskej republiky chcú sa dozvedieť, čo teda ide štát robiť pre ochranu slovenského územia a ochranu bezpečnosti občanov, ktorí tu poctivo žijú, pracujú, vychovávajú svoje deti alebo tu trávia svoju starobu. Žiaľ, opäť som videl politika, ktorý komentuje druhých politikov, ktorý komentoval predsedov politických strán, ktorý komentoval predsedu parlamentu, ktorý zase 15 minút vyplakával, ako sa nič nedá a ako v skutočnosti nemá na to ľudí a vlastne všetky nápady, ktoré od politikov prechádzajú, tak sú úplne milné, zlé a postavené na vode. A čakal som teda, že predstaví svoje opatrenia, akým spôsobom chce túto situáciu riešiť, ale do momentu, ako som išiel na túto tlačovú konferenciu a pozeral som ho pozorne 40 minút, som sa nedozvedel opäť nič. Platí, čo som povedal na stretnutí s premiérom Odorom, a kedy som mu povedal, že ja byť premiérom v tejto situácii, pán Hamran je okamžite odvolaný z vedenia policie a je nám dosadený človek, ktorý bude rešpektovanou autoritou pre policajtov, skúsený policajt, ktorý už toho niečo v živote zažil a ktorý sa dokáže vysporiadať s takýmito vážnymi situáciami, akým Slovensko čelí, pretože pán Hamran okrem tárania na tlačových konferenciách žial, žiaden výkon a žiadne opatrenia doteraz nepredstavil. A nebudem už komentovať ani toho slávneho nočného primátora, terajšieho štátneho tajomníka ministra vnútra, ktorý je de facto nadriadený pánovi policajnému prezidentovi a je kvázi pravou rukou pána Odora pri riadení ministerstva vnútra, ale vyzeral tam ako jeho žiak, ktorý tam povedal tri vety aj s cestou. Zopakujem ešte raz. Naďalej trváme na tom, že policia musí na vymedzených úsekoch našej hranice urobiť opatrenia, ktoré budú dostatočne odstrašujúce na to, aby húfne na týchto miestach migranti prechádzali našu hranicu. Ja tu nebudem teraz polemizovať s policajným prezidentom o tom, koľko kilometrov máme hraníc, koľko policajtov by sme potrebovali, ak by stáli na neviem koľkom metri, kilometri alebo neviem čom všetkom. Jednoducho, policia a vojsko musí ukázať, že vie obrániť Slovenskú republiku pred akýmkoľvek incidentom alebo akýmkoľvek tlakom, Nie už je od migrantov alebo nech by bol do budúcna od, ho od hociho iného. Dnes sa dozvedáme z úst pána policajného prezidenta, že Slovensko je v skutočnosti úplne slabý štát, ktorý si nedokáže poradiť, ale že vôbec zničím. A preto platí aj to, čo hovoríme my v hlase už dávno, že po voľbách musí nastúpiť politika silného štátu. Silný štát, ktorý si vie ochrániť svoje územie, ktorý si vie ochrániť svojich obyvateľov a ktorý si vie ochrániť aj bezpečnosť, pretože Slovensko ešte donedávna patrilo k 25. najbezpečnejším krajinám sveta. Ale pod vedením vlády Igora Matoviča, Eduarda Hegera a policajného prezidenta Pána Hamrana si myslím, že strácame túto pozíciu a pocit bezpečia sa už dávno rozplynul a ľudia na juhu Slovenska mu neveria už ani nos medzi očami. Takže ešte raz, v zmysle svojich kapacít, možností, technického a personálneho vybavenia treba povedať, na ktoré úseky sme schopní zasiahnuť, koľko hraničných prechodov dokážeme kontrolovať a čo ideme teda robiť, aby sa bezpečnosť v ohrozených lokalitách naozaj zvýšila, respektíve aby ľudia nadobudli pocit bezpečnosti. Žiadna odpoveď. Hovorili sme, že treba preventívne zaisťovať na slobode migrantov, ktorí klamú a nedokážu pre, preukázať svoju svoju totožnosť. Opäť argumenty, že máme niekoľko stovák kapacít a že týchto migrantov už len teraz prešlo cez Slovensko 30 tisíc. Keby sme aspoň 500 kľudne, takových, ak máme toľko kapacít, alebo tisíc, boli obmedzili na určitú dobu na slobodu, veľmi rýchlo by sa to roznieslo medzi migrantov aj samotných pašerákov ľudí a vybrali by si iné cesty a nie Slovenskú republiku, ktorú náš pán premiér či pán policajný prezident dnes oznámil, že vlastne na Slovensku čelíme tranzitnej migrácii. Tranzitná migrácia je dobrá vec, pokiaľ majú nielen ako vojsť na Slovensko, ale majú aj ako odísť zo Slovenska. A stále majme na pamäti, že raz sa môže aj Nemecko, aj Česko, aj Rakúsko naštvať tak, že zavrú hranice tak dokonale, že nám tu nakoniec tí ľudia zostanú a nepôjde o žiadnu tranzitnú migráciu. Alebo sa jednoducho ich živobytie na západe už jednoducho nebude dať realizovať a zistia, že aj na Slovensku by im bolo dobre a zostanú nám tu. Potom s nimi čo budeme robiť? Preto naďalej trvám na tom, že takých tých úplne najpodozrivejších a ľudí, ktorí nevedia preukázať svoju totožnosť, vymýšľajú si dátum narodenia, svoje meno, svoj pôvod, okamžite zaisťovať a jednoducho vyslať tým zásadný signál, že my sa tu nebudeme s nimi hrať a nebudeme tu s nimi pracovať v rukavičkách. Zároveň treba povedať, a chcem to zopakovať, jedine občania Slovenskej republiky a my máme právo povedať, kto na Slovensku môže prísť, kto tu môže prísť žiť, kto tu môže prísť pracovať, kto tu môže prísť si založiť rodinu, alebo kto tu môže prísť si tráviť svoju starobu. Ale to povieme my. A nie, že sem príde hoci kto nelegálne, hoci akým spôsobom, a my ho tu budeme nejakým spôsobom vítať a ešte tolerovať. A zopakujem slova policajného prezidenta, ktorý nám odkázal, že teda máme si na to zvyknúť, aj na západe si zvykli. Hlas a poslanci, ktorí pri jednom aj pri druhom hlasovaní v parlamente v pondelok boli, hlasovali za otvorenie schôdze, ktorá nebola úspešná, teda keď policia tvrdí, že jediné možné riešenie je ten ich povestný papier. Samozrejme, poslancov nebolo dosť, ale my sme otvoreniu schôdze nebránili. Na druhú stranu, ale keďže doteraz nepočujeme žiadne relevantné odpovede na otázky, čo sa ide na Slovensku diať, koľko je ešte migrantov v Maďarsku, koľko sa ich blíži cez Srbsko, aká ešte kapacita hrozí, že prejde v Slovenskom, sme dnes spolu s kolegami podpísali sa pod návrh na zvolanie novej mimoriadnej schôzy, na ktorej sa má hovoriť opäť o riešení migrácie a ochrane vonkajšej hranice Slovenskej republiky. Pretože zo strany vlády, zo strany premiéra, zo strany prezidentky nepočujeme my, ale ani občania Slovenskej republiky žiadne konkrétne odpovede na otázky, ktoré trápia občanov tejto krajiny, ale hlavne tých, ktorí žijú v dotknutých oblastiach. A keďže tieto odpovede neprichádzajú, podpísali sme sa a súhlasili sme so zvolaním mimoriadnej schôdze, pokiaľ sa ukáže, že policia nerobí nič. Vítam, že vláda dnes zrušila mimoriadnú situáciu. My sme o tom hlase hovorili už dávnejšie a žiadali sme vládu, aby tak spravila už dávno, pretože dôvody na covidovú mimoriadnú situáciu už pominuli. A preto som rád, že od piatku, myslím od 9. rána, už mimoriadná situácia na Slovensku nebude. Aj to konečne rozviaže ruky slovenským policajtom, aby mohli vyhosťovať tých, ktorých vyhostiť treba. Na druhej strane ale stále nie som spokojný s vyčlenením len 500 vojakov, ktorí majú posilniť policajné hliadky, pretože tieto majú skôr posilniť pomaly administratívne kapacity. A 500 vojakov je naozaj veľmi málo. A pripomínam, keď Slovensko dokázalo zvládnuť manévre kedy boli počas veľkonočných sviatkov uzatvorené všetky okresné cesty medzi jednotlivými okresmi a to jedno či prvej, druhej alebo tretej triedy a hermeticky ľudí pouzatvárali v jednotlivých okresoch, aby sa nemohli hýbať. Som presvedčený, že dnes takéto isté kapacity podobného typu a rozsahu treba nasadiť aj smerom na juh Slovenskej republiky, aby tak Slovensko aj fyzicky, aj vizuálne ukázalo že má nejaké silové zložky a že je tu nejaká sila, ktorá dokáže čeliť akémukoľvek náporu. Ak sa tak neudeje, Slovensko bude naďalej Eldorádom pre pašerákov ľudí, pre tranzitujúcich migrantov. Len upozorňujem, že sa nám môže veľmi rýchlo stať, že ostatné krajiny urobia vážny krok, vážnu stopku a veľká časť týchto migrantov nakoniec nám tu môže aj zostať. Preto by som sa ako premiér nikdy nespoliehal na to, že ide o tranzitnú migráciu, pretože nikdy nemáte istotu, že títo ľudia ako prídu, tak aj odídu. A preto by som robil všetko preto, aby tých ľudí na Slovensko prišlo čo minimum a, a aby som sťažil prístup týchto ľudí na, na, naše územie. Dnes pán policajný prezident len vyplakáva a nedozvedel som sa dnes žiadne opatrenie, ktorým by tento prísun migrantov na Slovensko akýmkoľvek spôsobom sťažil. Som zvedavý, čo budú robiť, ak sa nakoniec niečo stane. Videli sme už včera, že museli byť použité varovné výstrely, pretože tu už ani migranti si z nich nerobia nič z tých našich policajtov a odmietajú už aj zastavovať policajným hliadkám. To je ešte len začiatok. Ak policia neurobi nič, som zvedavý, koľko podobných incidentov ešte bude na Slovensku. Preto ešte raz žiadame premiéra tejto republiky, povereného ministra vnútra, aby predstúpil pred ľudí a informoval nás o všetkých možných opatreniach, ktoré táto vláda mieni v rámci migrácie spraviť. A keďže tieto odpovede nedostávame, Odpísali sme sa pod zvolanie mimoriadnej schôdze, ktorá by opäť mala sa pokúsiť otvoriť diskusiu o tom, ako ďalej s migráciou, pretože odmietam, aby to bolo prezentované, že ide o politickú tému. Tí ľudia v tom krtiši sú, tí ľudia na juhu Slovenska sú, tí ľudia dnes už sú aj tu, po Bratislave, kde už dnes ukazovali médiá, že sa to vymýka spod kontroly a museli im tam robiť nejaké cisterny z vodov a nejaké miesto na fungovanie, lebo sa ich tam zbiera čoraz viac a viac. Jednoducho, oni sú tu. Nie je to vymysel ani náš, ani iných politických strán, je to tvrdá realita a Slovensko bez ohľadu na to, či sú voľby alebo nie sú voľby, tak jednoducho musí konať a musí si svoju republiku brániť bez ohľadu na to, kto na čele republiky stojí alebo že či sa o mesiac po voľbách títo ľudia vymenia. Ďakujem veľmi pekne. Pekne, pán predseda Dominik Papala, report. Um, ja by som sa vrátil ku tomu začiatku tlačovej konferencie. Um, kam sa podľa vás dostala kultúra um, politike? za vlád Matoviča, Hegera a Odora? Tá politická kultúra sa dostala ale na absolútne dno. A ako som spomenul, bol to práve Igor Matovič, ktorý priniesol spôsob bulvarizácie a vulgarizácie slovenskej politiky, kedy začal svojim kolegom na hlavu vysýpať striekačky, ktorý nadával vulgárne z pozarečníckého pultu, ktorý rôzne makety nosil, obviňoval kade koho a naozaj urážlivo sa vyjadroval na svojich kolegov. On bol ten, ktorý to začal a my sme dosiahli politické dno. Lenže to má viacero momentov. Na jednej strane je to možno pre niektorých cirkus, ktorý ich zabaví a možno ich vytrhne z nejakých iných problémov, keď vidia dnes bytku, tak sa možno niektorí ľudia so zájmom na to pozrú a sa možno aj rozveselia, že dotyčný pán dostal jednu na nos. Ale my nemôžeme súhlasiť s tým, aby sa aj na takýto politický cirkus odpovedalo kopancami alebo údermi do nosa. Jednoducho to je nepripustné, či z jednej alebo z druhej strany. Druhý moment, Prispieva to naďalej k rozoštvávaniu slovenskej spoločnosti, pretože aj tento incident bude mať fanúšikov a bude mať aj tých, ktorí ho budú kritizovať. Ale po tretie, a čo je najhoršie, Igor Matovič, Eduard Heger, tým spôsobom, ako riadili túto krajinu, prispeli k tomu, že sa nám už nie len na centrálnej úrovni, ale už aj v mestách a obciach slušní ľudia nechcú zapájať do verejného života. Nechcú sa stať primátormi, starostami, nechcú sa stať poslancami. A to už nie len vo veľkej politike. Toto už zachádza aj nižšie, pretože mnohí ľudia si berú vzor od takýchto exotov, ako je Igor Matovič a Eduard Heger, vo svojom urážlivom tóne a v tých, v tých na, naozaj, naozaj vulgárnych útokoch na svojich oponentov. A to môže mať zásadný dopad potom aj na kvalitu politického života do budúcna, ak naozaj slušní ľudia aj pod vplyvom takýchto incidentov a takého štýlu politiky, ako zavedol Igor Matovič, odmietnú už sa starať o veci verejné, tak nám tu potom do politiky naozaj vstúpia len rôzni internetoví experti typu Igor Matovič a spol, ktorí sa cez svoje schránkové straničky a firmičky dostanú k mandátom, ale potom už asi naozaj radšej potom bude treba z tejto politiky, z republiky utekať. Preto ja som presvedčený, že sa nám ešte dúfam podarí ten národ presvedčiť že už netreba experimentovať s touto republikou, že hádam voliť Igora Matoviča, už hádam nikoho ani nenapadne, pretože by sme boli svetkami takéhoto marazmu, chaosu a cirkusu nasledujúce 4 roky a že naozaj stavia v 39. konečne na pokoj, rozvahu a odbornosť a som presvedčený, že práve to je tá najlepšia cesta a preto takú politiku v hlase aj ponúkame. Ďakujeme veľmi pekne. Pekný deň. Ďakujeme všetko dobre.